Dobré ráno! Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Ježiš, meno nad všetky mená. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. Přišel Bůh a život za mě dal. Amen. Svým tělem krví vítězem se stal. Amen. Sláva ti patří, ty jsi Pán. Tobě celým srdcem zpívám. Ty jsi Bůh vždy mocný. 15. september, kráľ v spravodlivosti. Za jeho dní bude spasený Júda a Izrael bude bývať bezpečne. A toto bude jeho meno, ktorým ho budú nazývať. Hospodin, naša spravodlivosť. Jeremiáš 23. kapitola, verš 6. Izajášove nadšené opisy Mesiášovej slávy boli jeho denným i nočným štúdiom. Ratolesť z koreňa Jeseho. Král, ktorý bude vládnuť v spravodlivosti a súdiť spravodlivo pre pokorných zeme. Úkryt pred búrkou. Tieň veľkej skaly v unavenej krajine. Izrael sa už nebude nazývať opustený, ani jeho krajina pustá, ale bude sa nazývať od Pána, moja rozkoš, a jeho krajina Beula. Izajáš 11.4. Srdce osamelého vyhnanca bolo naplnené slávnou víziou. Hľadel na kráľa v jeho kráse a na seba zabudol. Videl majestátnosť svetosti a cítil sa byť neschopný a nehodný. Bol pripravený vydať sa na cestu ako nebeský posol a necítil sa ochudobnený o ľudské veci, pretože hľadel na božské. V prítomnosti pozemských panovníkov mohol stať vzpriamene a nebojácne, pretože sa sklonil pred kráľom kráľov. Ján Krstiteľ však plne nechápal podstatu Mesiášovho kráľovstva. Očakával, že Izrael bude oslobodený od svojich národných nepriateľov, ale príchod kráľa v spravodlivosti a ustanovenie Izraela ako svätého národa bolo veľkým cieľom jeho nádeje. Veril, že sa tak naplní proroctvo dané pri jeho narodení, aby sme pamätali na jeho svätú zmluvu. Aby sme mu vyslobodení z rúk našich nepriateľov slúžili bez strachu, vo svetosti a spravodlivosti pred ním po všetky dni svojho života. Videl svoj ľud oklamaný, samolúby a spiaci vo svojich hriechoch. Túžil ich vyburcovať k svätejšiemu životu. Posolstvo, ktorému Boh dal niesť, malo za cieľ vyburcovať ich z letargie a spôsobiť, aby si uvedomili svoju veľkú zlobu. Skôr ako semeno evanjelia nájde svoje miesto, musí sa rozbiť pôda srdca. Skôr, než by hľadali uzdravenie u Ježiša, musia byť prebudení, aby si uvedomili nebezpečenstvo, ktoré im hrozí z rán hriechu. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.